Ponúkame na predaj areál o celkovej výmere 23 400 m2, ktorého súčasťou je hala, ktorá sa nachádza pred nami o užitkovej ploche 6400 m2. Súčasťou tohto areálu je aj funkčná koľajová prípojka na vlakovú prepravu. Ako môžete vidieť, tak momentálne sa tu aj nachádza vlak, ktorý sa vykladá, nákladný vlak. V pozadí alebo v diaľke môžete vidieť kotolňu, ktorou sa vykuruje celá hala. Taktiež je tu aj váha pre nákladné motorové vozidlá o celkovej nosnosti váhy 50 tón. Areál má novú trafostanicu s tým, že prejdeme teraz priamo do haly. Nachádzame sa v hale o celkovej užitkovej ploche 6430 m2. Toto je tá hlavná časť haly, ktorá je vysoká 7,6 metra. Predná aj zadná časť haly má výšku 4,2 metra a je to expedícia, ktorá je prepojená s rampami. V prednej časti tam sa vykladá, takže tam je veľmi pracovné rušno a behajú tam vysokozdvižné vozíky. A táto ľavá časť haly pozostáva z rôznych takýchto priestorov, ktoré sú väčšie, menšie, niektoré slúžia aj ako sklad pre kontrolovanú teplotu. A takýchto priestorov tu je väčších, menších viac. V hale je nainštalovaná vzduchotechnika. Ako som spomínal, kúrenie je cez kotolňu, kde sa kúri uhlím. Toto je v podstate druhá časť. Takisto temperovaného skladu. Toto je ďalší takýto menší sklad. Keďže v minulosti slúžil tento objekt ako colný sklad, tak tu majú rôzne takéto miestnosti na uskladnenie rôznych produktov a tovarov, od kávy, bavlny, ocele a rôznych takýchto materiálov. Ako som spomínal, toto je tá hlavná predná časť expedície, kde sa v súčasnosti aj realizuje nákladka, výkladka prostredníctvom vysokozdvižných vozíkov. A v tejto bočnej strane je pristavený vlak a tam sa realizuje potom nákladka vagónov. Bočná cesta, ktorou sa dá dostať kamiónom do zadnej časti areálu. Nájazd na rampu. Teraz sa nachádzame v zadnej časti areálu, kde je taktiež aj rampa, aj výškovo nastaviteľné plošiny v rámci rampy a asfaltové manipulačné plochy. Do tejto zadnej časti areálu sa kamión dostane z boku, z pravého boku haly, s tým, že akurát sa teraz vykladá vlak, ktorý prišiel z Opavy. Čiže tu je koľajová prípojka, tu končí. Tu sú ešte zelené časti areálu.